Krátko po otvorení klubového centra občianske združenie Život po nehode pripravilo akciu pod názvom Auto vždy vyhrá. Smutné, koľko chodcov príde počas jedného roka o život práve možno aj vlastným pričinením a tým, že nedáva dostatočný pozor na to, ako sa má prechádzať cez prechod. Načasovanie akcie pred letnou sezónou a školskými prázdninami bolo zámerné. V tomto období sa dopravná nehodovosť niekoľkonásobne zvyšuje. Nedostatočný rešpekt pri prechádzaní cez cestu prenášame aj na svojich potomkov a svojou nezodpovednosťou ich sami vystavujeme riziku. Pri dnešnom rýchlom životnom štýle zabúdame, že deti do veku 8 rokov nevedia správne odhadnúť a vyhodnotiť situáciu na ceste. Čo však, ak sa už dopravná nehoda stala? Vieme sa správne zachovať v takejto chvíli? Naučili sme to naše deti? Alebo v obave, aby sme viac neublížili, radšej zrýchlime krok, odvrátime zrak, či šliapneme na plyn? Hľadáme človeka, vytiahli sme ho z auta a chceme mu pomôcť. Takže ako pomôcť a neublížiť, to je dôležité. Keď zavoláte rýchlu zdravotnú pomoc, áno? Viete niekto číslo? Môžem sa opýtať nejakých detí, či vedia číslo? Vieš číslo? Nevieš? Skús si tipnúť nejaké 0902 alebo nie? No koľko je? Kto vie? Nech sa prihlási. Kto vie číslo? Vieš? No, koľko? 112. Prvé je uvedomiť si, že vlastná bezpečnosť je dôležitá a poskytnutie prvej pomoci sa rozumie už len keď zavoláte policajtom alebo sanitky. Akciu občianskeho združenia Život po nehode podporili svojou účasťou aj pracovníci Červeného kríža. Názorné ukážky, osvojenie si čísla 112 a odborný výklad správneho poskytnutia prvej pomoci zaujali nielen deti, ale aj dospelých. Možnosť vyskúšať si umelé dýchanie a masáž srdca na figuríne dostali všetci okolo stojaci. 30 stlačení, stlačame v strede hrudníka a nakloníme sa nad neho a spravíme 2 silné vdychy, púkneme do ňoho 2-krát. Keď má niečo okolo úst, krv alebo hoci čo iné, tak do ňoho nedýchame. Dobre, zapamätajte si. Lebo zase prvorada je moja bezpečnosť, aby sa mne nič nestalo. Dohľad na správne prechádzanie chodcov cez cestu na najrušnejšej križovatke pri mlyne v Leviciach zabezpečil major Martin Ďurčo, riaditeľ okresného dopravného inšpektorátu a náčelník mestskej polície Jozef Polka, za čo im úprimne ďakujeme. Pomocnú ruku v rámci projektu Auto vždy vyhrá podali nášmu združeniu aj pracovníci záchrannej zdravotnej služby a okresného hasičského zboru pod vedením riaditeľa majora Branislava Štefanického. Po veľmi vierohodnej ukážke záchranárskej práce si deti z materskej školy na Okružnej ulici, ale aj široká verejnosť mohli prezrieť aj vybavenie sanitky a hasičského auta.